Ľudia, vítajte u nového videa z Minecraft multiplayeru. A moc to multiplayer není, lebo Ivozdy dneska nebude. No, ale ja vám tu na začiatok ja vám zrekapitulujem, čo som spravil. Či som dokazoval, ale toto mám automatickú ťažičku na cobblestone. Sa mi to automaticky ukladá sem do môjho skladiska rozstriedeného, napríklad sem to ide všetko. A tu máme nejakú bordel a tu sú zbrania naše. Máme MP5 je moja a MP7 je Ivozdyho. Ten má plný zásobník, ale ja tam mám len 18 nábojov. Plus k tomu nejaké granáty, tie náboje. A ja mám tu pištolku teraz u seba. A to nemám tu ja náboje. A čo som zistil, keď stlačím F7, tak sú tu takéto veci. A tu je steel. A to musím ísť do nedru. Čož necháme na niekedy inokedy. A ešte tu bola jedna vec, ktorú neviem, či nájdem. Nebudem to hľadať. No. A keby ste sa čudovali, prečo je tu tento v tej loďke, tak keď si zoberiem... Au. Tak keď si zoberiem peniaze... Čakaj. Tak. On tu predáva steel ingoty a steel rody. Ja som ho úplne omylom našiel. A takže no, tak toto je pekné. A tu ten bude tu takto. Do konca svojho života. A aj toto predáva, neviem čo to je. Ale takto si môžem dovoliť 8. A má tu aj náboje predáva. Napríklad tieto sú napríklad tu tej MP7 a tieto zbrani. Toto sú Kalach AK-47 zásobníky. A toto sú do Desert Eagle. Tu sú lingoty a to už je všetko. A toto som začal stavať, ako to bude taký veľký strom, ktorý bude podopierať tento môj levitujúci ostrov. A proste to bude ako taká, no, stromová bejska sa dá povedať. Joj. A ešte, tu na mape je mob farma. A tu je vlastne, tam sa potom behom diela pojem pozrieť. No to je asi tak všetko, čo som spravil vo skrine. No a tady je tá vejska. A ten sa ma nepýtate, ako sa tam dostal, to tam samo. To sa tam samo dostalo. No takže ja by som asi dneska spravil, neviem čo. Neviem čo spravím dneska. A keby ste sa ma pýtali, ako toto viem to prenášať tie veci. Počkaj, to horčka ide? Nejde. Takto sa dáte shift a kliknete na buď to čestku, barel alebo nejaký proste takýto blok. Kliknete pravým a pravým to následne aj položíte. No. Ja sa musím rozhodnúť, čo budem robiť, lebo nemám žiadny plán. Tak ja by som asi... neviem, aby som sa tak pozrel na mapu, čo je tu také zaujímavé. A tu je jedna Fizzle stanica. Tam by som sa mohol ísť pozrieť. No neviem. A tu je logo Minecraftu.
No tak ideme sa pozrieť sem. Ale vyzerá, že zima ide. Lebo tu sa tvorí ľad. A vyzerá, že ide zima. No, tak ja sa vám ozvem, keď prídem sem. No takže ľudia, ja už som tu, pri tej stanici policajnej. A mohol by som ju ísť vylútiť. Ale, tam je jeden zombík. Čož, není problém. Ty vole. Aha, tam dole je zombík. V tuneli. Vidíte? To je zombík. S ktorým sa nechcem stretnúť. Mám dosť blokov, na to sa tu vystavať. Ale vidno, že je zima. Je zima. Dobre, keď mohlo stačiť, dúfam. Takže. A tu takto. Avtíčko. OK, takže som tu. Kde si? Kamo. A vlastne ten spôsob prenášania tých vecí sa dá využiť aj na spawner. Ja sa zbavím toho dýchacieho, lebo ma štve ma. OK. OK. Menšia rvačka. Tak, toto nemám ani za svet. Toto nie je ani za svet, kámo. Dovidenia. To ja nepostrieľam všetko. Boj. Nie, ona ide noc. Nie. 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 Nie, ona ide noc. Ona ide noc. Ona ide noc. To je... it's not good. Kurník šopa. OK. OK. Nemám veľa nábojov. A začína mi byť zima. Čož sa mi nelúbi a... Ja som skúsim takéto niečo spraviť. Ja nemám ani drevo. Buďte sticha. No, ľudia. Ja sa vám ozvem, keď tá noc skončí. No, ľudia. Zase taký menší problém. Zomrel som na to, že som umrzol. No. A nespravím teraz najväčšiu chybu. A zoberiem si aspoň stack dreva. A plus k tomu ešte nejaké uhlie. A ja idem tam. Tí zombici sú tam v kuse. Sú tam v kuse, takže spravím takúto vec, že 2 stacky logov, plenkov. Ja idem rýchlo sem a tam sa vystávam už k tomu hore.
Áno, Pulp Fiction. Poďme rýchlo, plávaj, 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 plávaj. Ty vole. Akcia storočia, ty vole. Ha, a na mňa už nemôžete. Ja sa musím rýchlo dostať k svojim veciam. Lebo ja zase umrznem. Tam okamžite musím ísť. OK. Rýchlo crafting. Sticky. Kde je ten campfire? Yes. Konečne, ty vole. Toto bolo ochot. Dámy a páni, toto bolo veľmi blízko smrti. Ja už som videl smrť v očách. Och, ty vole. Neotravujte ma pri mojej práci. O! Skilly. Skilly. Oplatí sa mi brať. To je strašne nahlas. Musel som to dať tišie, lebo to strašne učalo. Vážne. Dobre, ja to vču rozbijem. A spravím si ďalšie. Ale sranda, že tí proste zombici na to nezomierajú proste. Proste sneží, ani proste nezomierajú. To akože... What? A problém to je ako hodne veľký. Toto. OK. Máme 9 mm. AKP bulety. M4 sa neoplatí, toto berem. Gunpowder seky berem. Spravím ešte, že si hodím backpack.
Jop, a toto je ešte v poriadku, takže... Ok, tak... Dobre. No, kde sme? Sme dobre? Tak ja som čo? Ja raz sa vykúpem moc vysoko, raz moc nízko. Ale trafiť sa viem, kde je tá čestka. To je podstatné. OK. Už si plním inventár trošku. A začína byť aj zima, takže... Bacím sem toto. Chvíľku tu počkám. Takto podkladám veci. Do inventára. Ale počkaj, jak vyzerá? Ty vole, to je hodne zasnežené. A naša základňa nič. A to by som takto chcel ten proste strom a viacej ostrovov tam dať. A potom prepojiť si to aj s horou. Lebo chcem nej robiť ako bunker proste. Ale akože toto je... sranda. OK. Koľko to ešte poschodí? Nevím. Ty vole, tam ich je. Koľko má na to... Aha. Ja o tento som si to dal náboje. Do baťušku. Takže... Reloadneme. Toto je akože hodne zombíkov. Goofy cesta. Budem mať potom čo Ivo z nemu vysvetľovať. OK, bloky mám. Ideme hore. 7. Tu by malo byť ďalšie poschodie. A tak není. Tak sme už na vrchu. To je v poriadku. To prdele, ja myslím, že sa mi za chvíľku zničí pickaxe. Koľko má durability? 39, to zvláda. OK. Ďalší desert eagle nepotrebujem, lebo doma mám, na baseke mám. A... Ja tu nechám tieto, lebo to nepotrebujem. A spravím si loďku a padám vocať. Ale spravím troška viac dlhší si skokanský mostík. Toto si hodím sem. Ešte pred odjazdom spravím tu takúto goofy vec. Že sem proste dám takto klády. Ešte niekto vyzerá, že tu má niekto kemp. To by podľa mňa vyzeral strašne divne. Že proste tu je kemp. Len tak pre srandu kemp prechodný. Len tak pre zábavu ho sem dám. Ja k tomu správne chápem. Tak, keď pravím klik... Aha, tak nič. Tak nič. Počkaj, kde je crafting? A tu je. Ja ho pacnem sem. A ešte spravím takú vec, že... barel sem spravím. Tak ešte, že som tam takto barel. Teraz sa si môžem takto sadnúť. A zohriať sa. Takto tu môžem chillovať si. Takto si oprdeli. No a takto tu môžem chillovať pri ohníku. Ale do prdele, ono na mňa sníží. No. Well, ja musím ísť domov. Geronimo! Nazdar, zombíci. A...
Oprdeli. To sa mi stalo aj predtým. No čo, že ale nezomrel som tam, zomrel som na bejske. Že bereme všetko. Hodím batoh si na seba. A idem do bejsky a... No. Začneme vypalovať všetko, čo mám. Všetko, čo by sa aspoň tak hodilo vypáliť. Ono, viem, že by tu mala byť taká vec. Ale, no, nevadí, ja tu mám dosť zdrojov tepla. Napríklad lávu. Super. A koľko majú... Tento digel používam. AKP bulety vrátim. Pištolku tiež vrátim. Granát dám. A sa ešte z baťušku vyberiem tieto náboje. Aj 9 mm vyberiem. Aj pár ešte vecí, čo budem musieť uložiť. Toto sem uložím takto. Motičku schovám ešte. Dole do skladu. Dobre. Tu sem ide motička a ostatné veci, ktoré potrebujem momentálne. Sem dám toto. Sem ide toto. A vlastne ja to mám v anglických názvoch. Lebo však prečo nie? A ja sem tieto plechovky odkladám sem, lebo z nich sa dajú robiť tieto gunpowder can. Proste z plechov. To je proste plechovka. A keď dám okolo toho 4 gunpowder, tak to je proste takto. Ale za mňa sa skôr oplatí robiť tie gunpowder bloky, či ak to je. Toto sa podľa mňa asi oplatí urobiť, než tú plechovku. Alebo toto je 9. To je krát 9, preto je to výhodnejšie. Proste takto to spravím. A storage-nem to ľahko. Takto mám tu 30. Hodím to sem. Nie uhlie. Toto sem hodím. A to takto, hotovo. To je taká sranda vec proste. No, je to docela good. Ja dám vypekať si potatoes. To môžem dať do tohto. A môžem robiť preto. A teraz, ja mám okrem taký figel, ako získať dostatok kože. Keď si zoberete rotten flesh, ale to funguje iba v tomto modpacku. Keď to dáte do PC, tak to začne sa prepekať. A ja chcem zistiť, jak sa volá ten armor. Armor. Snow Gill Helmet. Toto pochybujem, že bude nejak dobre do snehu. Čo je toto? Steel Boots. Aha, toto. Fur Cap. No tak fur ako získam. No tak to ja viem ako získal do prdeli. A to ako získam kurník šopa. Jak ja mám získať ten armor potrebný, aby som nezamrzol? Super. Kámo, hej. Neviem, toto má... Má to, takže... Asi si vykraftím leather armor. Čo? Na to treba stringy? To si robíš zo mňa srandu, ty vole. Všetky recepty sú tu, ty vole, pomenené. Toto si ja spravím dočasný.
Lebo síce nedáva to toľko armoru, ako mi dáva tento, ale sem bude teplíčko. A niekde sú tu Ja som to vedel. Kde mám pušku? Digla mi daj. A síce to není puška. 8 nábojov. Vraciame. No daj si tých cípák. Poď sem stoj. Moje kladívko. On je tam, dúfam, stále. Nie, dobre ľudia. Ja sa s vami lúčim a čau, čau.